Vitajte pri prvom videu na kanáli Michelangelo. Dnešnou témou bude operácia Antropoid. Messier z Prahy, Blondiatá beštia, SS Gruppenführer. To všetko sú prílastky jedného muža. Reinhard Tristan Eugen Heinrich. Tento v mladosti šikanovaný a plachý mladík, pochádzajúci z rodiny so židovským pôvodom, sa prepracoval na tretiu najvyššiu pozíciu v nacistickom Nemecku. Z víziou budúceho povýšenia, či dokonca pozície, nástupcu Führera. Smol mal však v tom, že proti tomu bol Jožko z Hornej Nitry a Honzik z Vysočiny. Predstavme si, že práve žijeme v okupovanej Prahe v septembri v roku 1941. Ubehli už takmer 3 roky od Mníchovskej zrady a následného vzniku protektorátu Čechia Morava. V tomto čase majú Nemci v protektoráte problémy kvôli častým sabotážam a spomaľovaniu výroby v pre Nemcoch dôležitých továrniach. Berlín bol toho názoru, že súčasný ryský protektor von rad situáciu nezvláda. Preto 27. septembra 1941 nahrádza jeden z hlavných architektov konečného riešenia židovskej otázky. Heydrich sa uviedol do svojej funkcie zavedením stanného práva a popravením väčšiny väzňov, najmä politických oponentov, dôstojníkov a príslušníkov odboja. Navyše približne 58 tisíc ľudí putovalo do koncentračných táborov, čím okamžite potvrdil svoju beštiálnu povesť a vyslúžil si prezývku Mesiar z Prahy. Na druhú stranu, tieto udalosti z Prahy však podnetili londýnsku československú exilovú vládu k zvýšenej aktivite a podpore domáceho odboja, ktorý Heinrich v podstate rozprášil. Ak prirátame nátlak britských tajných služieb na prezidenta Beneša, je jasné, prečo sa rozhodol pre operáciu Antropoid ktorou poveril Františka Moravca, hlavu Československých špeciálnych operácií. Moravec kontaktoval generál majora Kolina Gubinca, ktorý zastával rovnakú pozíciu v britskej armáde. Moravec si vybral zvyše 2000 československých vojakov v Británii, parašutistov Jozefa Gabčíka a Karla Slobodu. Za účelom absolvovania výcviku na špeciálne operácie pod dohľadom britských špeciálnych jednotiek. Pre predstavu parašutistického výcviku odporúčam seriál HBO Band of Brothers. Počas výcviku sa však Sloboda vážne zranil a tak Gabčík navrhol svojho nerozlučného kamaráta, Jana Kubiša. Táto dvojka bola vysadená v protektoráte spolu s parašutostami skupín Silver A a Silver B 28. decembra 1941. Výsadok sa nepodaril na 100%, keďže nedopadli na plánovanom mieste a Gabčík si poranil nohu. Po príchode do Prahy kontaktovali Jana Zelenku, známeho pod klicím menom Hajsky, ktorý patril medzi zakladajúcich členov odbojovej skupiny Indra, ktorá bola súčasťou tzv. obce Sokolskej v odboji. Sokoly boli jednou z najväčších obetí Hendrichových represií, takže bez Sokolov by sa tento atentát len ťažko podaril. Ak patríte medzi nich alebo ste s nimi nejakým spôsobom späty, máte by na čo hrdý. Ale vráťme sa do okupovanej Prahy, kde sa naša ústredná dvojica dostala do viacej ich rodín spätých s odbojovým hnutím Indra. Za zmienku stojí najmä rodina Moravcová, ktorá bude ešte dôležitá. Títo ľudia im boli ochotní pomôcť bez ohľadu na to, že nevedeli účel ich misie. Keďže Honzik s Joškom boli zdatní mladí šráci, ktorí používali falošné mená z Daniek vyskočil autostrnát, tak si za svoj 5-mesačný pobyt stihli nájsť priateľky, u ktorých trávili niektoré noci v týždni. S Kubišom randila Maria Kovarníková a s Gabčíkom Anna Malinová. Obé boli popravené bez po vydarenom atentáte. Hlavným dôvodom ich pobytu však bola likvidácia Heinricha. Gabčík s Kubišom spočiatku zvažovali viacero spôsobov fyzické likvidácie. Vykoľajenie jeho osobného vlaku, cez odpálenie bomby pod autom, až po pokus o zastavenie auta železným lanom či popravu na verejnom mieste. Nakoniec sa rozhodli pre útok na jeho vozidlo po ceste z zámku v Panianských Bržanoch, kde sa SS Gruppenführer presťoval spolu so s rodinou. Hlavným predpokladom pre úspech tejto verzie atentátu bol kontakt, ktorý získal Hajsky na Praskom hrade, ktoré bolo nacistovým oficiálnym sídlom. Zelenka sa skontaktoval so svojím bývalým žiakom Františkom Šafažíkom, ktorý v tom čase na hrade pracoval. Takže máme v hlavnom meste dvojicu vojakov, vycvičenú na špeciálne operácie, intenzívne podporovanú domácim odbojom informácie o Heinrichovom harmonograme a ak k tomu prirátame každodenné sledovanie jeho trasy, tak máme pomerne dobre našejkovaný smrťací koktejl. Takže máme ráno 27. maja a Heinrich má dnes v pláne sa letecky presunúť z Ruzine do Berlína. Gabčík s Kubišom sa na bicykloch presunuli na vybrané miesto pre útok. Dnes je to spojka Zenklovej ulici s ulicou v Holešovičkách s prudkou zatáčkou v pravodole. Presne v 10.35 sa Mercedes 320 Cabriolet BS s šoférom Johannesom Kleinom a Reinhardom Heinrichom na sedadle spolujazca dostala do prudkej preotrčivej zatáčky v blízkosti za MHD. Pár minút predtým Gabčík pod svojim kabátom zloží sa Postengan. Kubiš stojí o trochu ďalej a v ruke má pripravenú protitankovú bombu, špeciálne upravenú na tieto účely priebehu 20 sekúnd Gabčík odhodí kabát, skočí pred auto a namieri Stengan, ktorý nevystrelí. Existuje asi 20 hypotéz, čo všetko sa mohlo pokaziť. Pravdepodobne sa zasekol náboj, Mercedes zastaví a Kubiš hádže bombu pod zadné koleso Mercedesu. Heinrich dvakrát vystrelí na Gabčíka a potom odpadne kvôli bolesti. Klein vyskočí z Mercedesu a vyťahuje zbraň, pričom si pojíťane zásobník. Kubiš sa dostane k svojmu bicyklu a dostane sa na záchytné miesto v starej Libni. Klein prenasleduje kapčíka, ktorý sa rozbil hore kopcom na Kirchmajerovú triedu. Behne do mesiarstva, kde predpokladá, že vybehne zadným chodom, ktorý obchod však nemal. Beží oproti Kleinovi, ktorý si našťastie šťastie o zásobník pištoli a nemohol strieľať. Takže ho Gabčík svojho zbaňu strelí do nohy a stratí sa mu. Heinrich sa okolo 11. dostáva do nemocnici na Bluovke. Okolo 12. predáva praské gesta po správu o atentáte Karlovi Frankovi a Adolfovi Hitlerovi. Do Prahy osobne prichádza Himmler a Hitlerov kancelár Bormann, aby osobne dohliadli na Heinricha. Existujú rôzne dohady, či mu pomohli alebo nepomohli na druhý svet. Faktom ostáva, že 4. júna umiera podľa prvotnej úmrtnej správy na celkovú sepsu organizmu. Pravdepodobne ju spôsobila konská hríva, ktorá bola výplňou sedačky Mercedusu, ktorá sa po výbuchu dostala do jeho organizmu. Okamžite po atentáte bola vyhlásená odmena 2 miliónov ríšských mariek za akúkoľvek informáciu o útočníkoch. Nemci vypálili obec z lidice a rádia denne čítali zoznami so popravených. Popravované boli celé rodiny. Stačilo obyčajné podozrenie. V tejto paralizujúcej atmosfére strachu prichádza na scénu Karel Čurda. Čurda bol vyslatený v protektoráte v marci 1942 spolu s dvoma parašutistami. Jeden z nich bol zradený a druhý spáchal samovraždu v nacistickom obklúčení. Preto bol Čurda poslaný svojim veliteľom Adolfom Opálkom za svoju matku. Čurda denne počúval zrády a počty mŕtvych. V kombinácii s nátlakom jeho matky a sestry v obave, že budú všetci popravení, poslal anonymné udanie na policajnú stanicu v Benešove. Bez dozvy. Po príchode do Prahy sa pravdepodobne pokúsil kontaktovať svojho veliteľa, ale nakoniec zameril do Peckovho paláca, sídla praského gestapa. Tu prezradil kontaktné adresy rodín, ktoré pomáhali parašutistom a pokúsil sa neúspešne otráviť. Bolo však neskoro. Rozbehnutý vlak sa už nedal zastaviť. Gapčík s Kubišom sa medzičasom ukrývali spolu s ďalšími piatimi parašutistami iných skupín v krypte kostola Sv. Cyrila a Metoda v Reslovej ulici. Jedna z malá rodín, ktorá vedela o miestich ukrytu, bola rodina Moravcová. Predstav si, že máš 17 rokov. Žiješ v okupovanej Prahe, kde sa denne popravujú desiatky ľudí. Celá tvoja rodina je súčasťou protinacistického odboja. Dokonca u vás boli častočne ubytovaní dvaja mladí chlapi, ktorý hľadá každý Nemec v okruhu 100 kilometrov. V pyžame hráš na husliach, vyrazia vám dvere a ozbrojení muži vám vletia do bytu. Tvoja matka sa pre tebo otraví kianidom, aby ochránila ostatných odbojárov a spolu s otcom vás odvedú na centrálu gestapa. Hodiny odolávaš psychickému a fyzickému mučeniu. Si priviazaný k stoličke, remeňmi a bijú ti kladivami po prstoch. Keď si už myslíš, že to nemôže byť horšie, Donesú ti ukázať odrezanú hlavu tvojej mamy. Vydržal by si to? 17-ročný Aťa Moravec bol pravdepodobne ten, kto prezradil miesto ukrytu. Bol popravený spolu s otcom v Mauthausene. 18. júna 1942 trojicu Jankubiš, Adolf Opálka a Jozef Bublík približne o 4.15 ráno obkľúči 760 príslušníkov Waffen SS, náhradného praporu SS Deutschland, stražného praporu SS Praha a desiatky príslušníkov gestapa. Po niekoľkých minútach vošli prví Nemci do kostola a trojica na chore spustila streľbu. Trojica sa bránila mnohonásobnej presile viac ako dve hodiny. V bezvýchodiskovej situácii potom ako im došla munícia a Nemci po nich začali házať granáty sa rozhodli opálka a bublík ušetriť posledný náboj pre seba. Kubiš bol v tom čase v bezvedomí po jach od čerpín z granátov spolu s bublíkom zomreli po ceste do nemocnice. To by mohol byť koniec celej akcie a štvorici v krypte by sa pri troche šťastie podarilo po čase opustiť Prahu. Existuje viacero verzií, ako Nemci objavili kryptu. Najznámejšie sú však tieto tri. Za prvé, Nemci priviedli Karla Čurdu, ktorý medzi mŕtvymi nespoznal Jozefa Gabčíka ani Jozefa Valčíka. Druhou možnosťou je, že na krypte bol objavený kabát, ktorý nepadol ani jednému z nich, alebo konečne, Nemcom sa zdalo, že je parašutistov málo a vykonali štandardnú prihľadku priestoru, pri ktorej objavili kryptu. Nemci začali házať do krypty granáty so sozným plynom. Obráncom sa ich podarilo úspešne vyhadzovať. Následne boli privolaní hasiči, ktorí začali kryptu vytápať, čomu sa taktiež efektívne bránili. Pomocou výbušiny Nemci začali postupne vstupovať do krypty. Obrancom sa vďaka výbornému výcviku darilo útoky odrážať. Opakovane boli vyzývaní, aby sa vzdali. Odpovedou však boli len výstrely a výkriky Sme Češi. Boj trval niekoľko hodín, až kým sa ozvali 4 osamelé výstrely. Jozef Gabčík, Jozef Valčík, Jan Hrubý a Jaroslav Švárds. Odhaduje sa, že nacisti v súvislosti s atentátom zabili 2000 ľudí. Vrátane vypálených obcí Lidice a Ležáky. Ernst Gerke, šéf praského gestapa, nechal popraviť 294 príbuzných a spolupracovníkov v koncentračnom tábore Mauthausen. Až do svojej smrti v roku 1982 nestal pred súdom. Verím, že Božej spravodlivosti nikto neujde. SS Obergruppenführer Karel Hermann Frank bol popravený v Prahe v roku 1946. 5. augusta 1942 britský premiér Winston Churchill vyhlásil neplatosť Mnichovskej dohody. Táto skutočnosť bola aj jednou zo základných predpokladov pre znovu vzniknutie Československa v predmiechovských hraniciach. Toto nie je príbeh kamikaze bojovníkov, ale mladých ľudí, ktorí milovali život, milovali svoju vlast Československu republiku a nakoniec si zvolili smrť vlastnou rukou, čo nevnímam ako samovraždu, ale posledný prejav zdoru nezlomného národa. Čo si o tom myslíte vy? Vyjadrite svoj názor v komentári. Čabas!